Myslím, že viem, čo to je. Ďalšie telo. Ten chlap bol blázon, fakt blázon. Ďalšie otázky. Kedy ste naposledy videli Viktora de Silvu s hlavou na krku? Ďalší mimoriadne komplikovaný prípad. 100% zločin zvážne. Myslíš, že by to dokázala žena? Ja určite. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.